Öffnen. Otvoriť. Otvoriť. Schließen. Zatvoriť. Zatvoriť. Sitzen. Sedieť. Sedieť. Stehen. Stáť. Stáť. Wissen. Vedieť. Vedieť. Denken. Myslieť. Myslieť. Gewinnen. Vyhrať. Vyhrať. Verlieren. Prehrať. Prehrať. Fragen. Opýtať sa. Opýtať sa. Antworten. Odpovedať. Odpovedať. Helfen. Pomôcť. Pomôcť. Küssen. Poboskať. Poboskať. Essen. Jesť. Jesť. Trinken. Piť. Piť. Nehmen. Vziať. Vziať. Legen. Položiť. Položiť. Finden. Nájsť. Nájsť. Stehlen. Kradnúť. Kradnúť. Töten. Zabiť. Zabiť. Fliegen. Letieť. Letieť. Angreifen. Zaútočiť. Zaútočiť. Verteidigen. Brániť. Brániť. Fallen. Spadnúť. Spadnúť. Wählen. Vybrať. Vybrať. Laufen. Bežať. Bežať. Schwimmen. Plávať. Plávať. Springen. Skákať. Skákať. Ziehen. Ťahať. Ťahať. Drücken. Potlačiť. Potlačiť. Werfen. Hádzať. Hádzať. Krabbeln. Plaziť sa. Plaziť sa. Kämpfen. Bojovať. Bojovať. Fangen. Chytiť. Chytiť. Kaufen. Kúpiť. Kúpiť.
Bezahlen. Zaplatiť. Zaplatiť. Verkaufen. Predať. Predať. Lernen. Študovať. Študovať. Telefonieren. Volať. Volať. Lesen. Čítať. Čítať. Schreiben. Písať. Písať. Rechnen. Počítať. Počítať. Messen. Merať. Merať. Verdienen. Zarábať. Zarábať. Zählen. Počítať. Počítať. Scannen. Skenovať. Skenovať. Drucken. Tlačiť. Tlačiť.